V tejto lekcii budeme pokračovať v práci s primárnymi korekciami. Už som spomínal, že zdrojový materiál môže byť zhotovený rôznymi spôsobmi. Líšiť sa môže farebnou hĺbkou, rozlíšením, dátovým tokom alebo kodekom. Tieto parametre sa prejavia aj pri gradingu. Pokiaľ ako zdrojový materiál použijeme povedzme 8-bitový MP4 súbor s dátovým tokom 10 megabit za sekundu, nebudeme si môcť dovoliť spraviť farebné alebo expozičné zmeny takého rozsahu, ako by sme mohli spraviť povedzme pri zdrojových RAW DNG súboroch. V okne Color sa nachádzajú dva zľadovo podobné súbory. Prvý je 8-bitový s nižším dátovým tokom, druhý je DNG RAW. Pozrime sa, koľko informácií je uložených v tmavšej časti obrazu pre každý z týchto formátov. Najskôr 8-bitový obraz. V primárnych korekciách nastavím gamu tak, aby sme tmavé miesto čo najviac zosvetlili. V obraze sa začnú prejavovať chyby. Začne byť výrazne zrnitý, prejaví sa nedostatok farebnej škály a zobrazia sa všetky znaky kompresie. Aby sme takýto obraz mohli použiť, museli by sme vykonať len menšiu korekciu, ktorá by nevytvorila tak veľa chybnej plochy. Spravím teda reset a gamu zmením oveľa menej. Pozrime sa na RAW DNG formát. Pre formáty RAW existuje v nastaveniach programu okno s názvom Kamera RAW, kde sa dajú všeobecne nastaviť potrebné parametre pre jednotlivé typy kamier, či už je to ARRI, RED, Sony, Blackmagic Design alebo Phantom. Keďže používame DNG súbor, zobrazíme nastavenia pre Cinema DNG. Na tomto mieste teda môžeme nastaviť parametre pre celý projekt, pre všetky použité zábery. Vidíme, že parametre sú akoby vyšednuté a nedajú sa nastavovať. Preto najskôr zmeníme spôsob dekodovania z kamera metadata na projekt. Teraz môžeme parametre meniť a nastavovať. Zmeny však nevidíme reálne v obraze a preto na tomto mieste odporúčam meniť len parametre, o ktorých sme si istí, že ich chceme zmeniť pre celý projekt. Môže to byť napríklad color space, teda či chceme RAW materiál zobraziť v lineárnom alebo film lock priestore. RAW parametre môžeme nastavovať aj pre každý klip osobitne kliknutím na túto ikonu. Tu môžeme opäť zvoliť, či chceme použiť metadata z kamery alebo nastavenie projekt, ktoré sme vykonali pred chvíľou v okne nastavení, alebo či chceme vykonať zmenu len pre tento konkrétny klip. Máme tu voľbu pre zmenu farebného priestoru a gamy, ako aj ďalšie parametre, ktoré môžu obraz zosvetliť, stmaviť, upraviť saturáciu alebo ostrosť. Zmeny, ktoré vykonáme, môžeme ihneď vidieť v okne monitora. Ak teda zmením povedzme expozíciu, ihneď vidíme, že v tmavej časti obrazu je uchovaných oveľa viac informácií, ako tomu bolo v 8-bitovom obraze. Zmenou parametrov dosiahneme oveľa vyváženejší vstupný obraz do gradingu, ako tomu bolo v prípade predošlého 8-bitového záberu. Ak sa do neho prepnem, vidíme, že tu samozrejme nemáme možnosť nastavenia takýchto parametrov. Obraz, ktorý sme dostali pri vyladení RAW parametrov, môžeme ďalej upravovať rovnako ako ktorýkoľvek iný formát. Nastavíme lift, potom gain, doladíme gamu. Môžeme trocha ubrať saturáciu. V predošlých lekciách som spomínal LUT tabulky. Poznáme dva typy LUT tabuliek, 1D a 3D. Pre účely tohoto kurzu nám postačí vedieť, že 3D LUT tabulky sú presnejšie ako 1D tabulky a preto väčšinu LUT tabuliek, ktoré budete používať, budete hľadať v 3D menu. LUT tabulka slúži napríklad na prevod farieb z jedného farebného priestoru na druhý, napríklad z logaritmického priestoru na lineárny priestor.
Čiže v tabulke je zapísaná informácia, že pokiaľ na vstupe máme RGB hodnoty napríklad 555, pomocou LUT konverzie sa majú previesť na hodnoty 8, 12, 15. LUT tabulka teda spôsobuje určitý grading materiálu. Pokiaľ by sme v gradingu zostali len pre primárnych korekciách, našu výslednú prácu, teda náš kompletný grading, by sme mohli tiež zapísať do LUT tabulky. A takúto možnosť DaVinci Resolve aj ponúka. V menu konkrétneho záberu nájdeme položku pre vygenerovanie 3D LUT. Vygenerovanú LUT tabulku by sme mohli preniesť napríklad do nelineárneho editora a tam ju aplikovať na náš zdrojový súbor. Dostali by sme tak vygradovaný záber úplne rovnaký, ako máme teraz v DaVinci Resolve. Poďme si teda ukázať, kde sa v DaVinci Resolve dajú LUT tabulky aktivovať. V paneli Color máme záber, ktorý bol zhotovený vo formáte Blackmagic Film. Pre prevod do lineárneho priestoru chceme použiť LUT tabulku priamo od výrobcu kamery. V nastaveniach nájdeme panel Lookup Tables. LUT tabulku chceme aplikovať pri vstupe, teda pri importe súboru, a má sa jednať o 3D tabulku. Budeme ju teda nastavovať na tomto mieste. LUT tabulka bude aplikovaná na všetky zábery v projekte. Vrátim nastavenie naspäť. Pokiaľ máme na timeline zábery z rôznych kamier, bude efektívnejšie, ak LUT tabulku aplikujeme na každý záber zvlášť. Urobíme tak v prvej nóde. Pravým tlačidlom myši vyvoláme menu a v 3D LUT oblasti zvolíme príslušnú LUT tabulku. Ďalej už so záberom pracujeme v lineárnom priestore RED 709. V niektorých záberoch, najmä v takých, kde sa hýbe kamera, sa môže v čase meniť aj expozícia. Pre začiatok záberu teda potrebujeme vykonať inú korekciu, ako pre jeho koniec. Hodnoty korekcií potrebujeme animovať. Nastavíme korekcie pre začiatok záberu, v tomto prípade pre oblohu. Prejdeme na panel Keyframes. V tomto paneli sa nachádza časová os pre záber, na ktorom aktuálne pracujeme. Na časovej osi sa môžeme pohybovať obdobne, ako tomu je v okne storyboardu. Kurzor posunieme na miesto, ktoré bude posledným frameom pre túto konkrétnu korekciu a pravým tlačidlom myši zvolíme Add Dynamic Keyframe. Vytvorili sme keyframe, teda bod na časovej osi, v ktorom je zapísaná naša korekcia. Kurzorom sa posunieme ďalej a nájdeme ďalšie miesto, ktoré by sme chceli skorigovať. Na tomto mieste by mal byť obraz svetlejší. Vykonáme druhú korekciu. A opäť zapíšeme keyframe. Na časovej osi sa vytvorila animácia. Od začiatku až po prvý keyframe sa korekcia nemení. Od prvého keyframe sa začne korekcia plynulo meniť na druhú korekciu. Ak sa posunieme ďalej, zistíme, že na tomto mieste už nevidíme oblohu a obraz by sme mohli ešte viac prisvetliť. Vykonáme teda tretiu korekciu. A zapíšeme keyframe. Ak chceme keyframe mierne poposúvať a doladiť presnejšiu animáciu, môžeme tak spraviť jednoducho potiahnutím keyframe na nové miesto. Animácie sa dajú vytvoriť pre každú nódu zvlášť. Momentálne používame len jednu nódu, takže v zozname vidíme len korektor 1. Ak by sme pridali ďalšiu nódu,
Do animačného okna pribudne korektor 2, ktorý samozrejme nemá vytvorenú žiadnu animáciu. V korektori 1 sa vytvorili keyframey pre všetky parametre, ktoré sa dajú v Node 1 animovať. Ak však animujeme len jeden parameter, efektívnejšie bude vytvárať keyframey len pre tento konkrétny parameter, v našom prípade color korektor. Pre animovanie môžeme použiť aj automatické vytváranie keyframeov. Aktivujeme ho na tomto mieste. Nový keyframe sa vytvorí automaticky, pokiaľ zmeníme niektorý z parametrov. Animácie sa dajú aj deaktivovať. Keyframey môžeme mazať tlačidlom Delete. Vráťme sa ešte ku kopírovaniu gradingu z jedného záberu na druhý. V predošlej lekcii som vám ukázal veľmi jednoduchý spôsob kopírovania pomocou stredného tlačidla myši. V DaVinci Resolve existujú aj ďalšie spôsoby kopírovania informácií. Ak napríklad potrebujeme skopírovať len informáciu z jednej nódy do druhej, napríklad v tomto zábere z druhej nódy do tohto záberu tretej nódy, môžeme tak spraviť jednoducho cez copy and paste. Samozrejme fungujú aj príslušné klávesové skratky. Ďalším spôsobom je kopírovanie pomocou galérie. Do okna Styles uložíme korekciu cez menu príkazom Grab Style. Prepneme sa na záber, kam chceme korekciu skopírovať. Pravým tlačidlom myši vyvoláme menu a zvolíme Add Correction, čím sme korekciu skopírovali. V tejto lekcii sme si ukázali výhody formátu RAW, ukázali sme si, ako aktivovať LUT tabulky, ako animovať korekcie a na záver sme si ukázali ďalšie spôsoby kopírovania korekcií medzi viacerými zábermi.